Výprava slovenských reprezentantov v cross-country sa na začiatku apríla zúčastnila školských majstrovstiev sveta v Izraeli. Žiarskú atletiku na podujatí reprezentoval Lukáš Muha. Dve školské družstva a dva národné výbery reprezentovali slovenský stredoškolský šport na podujatí, ktoré sa uskutočnilo v severoizraelskom regióne of Spring. Vo vedení národnej výpravy boli dvaja žiarčania predseda Slovenskej asociácie športu na školách Marian Majzlík a šéf tréner národných výberov Štefán Muha. V národnom výbere chlapcov sa svetového šampionátu zúčastnil žiarský bežec Lukáš Muha. Z pozície pretekára, to beriem tak, že bol to pre mňa vrchol tejto sezóny. Chcel som sa umiestniť do 20 čo mi nevyšlo, skončil som 27 som z toho sklamaný, ale beriem to aj z pozitívne. Musím začať viac trénovať a Dúfam, že najbližšie preteky mi vidú čo najlepšie. Nominácia dvoch stredoškolských národných výberov bola v kompetencii šéf-trénera Štefana Muhu. Prvé, čo som si vyhradil ako právo, keď sme sa vedeli, že pôjdem ako vedúci výpravy slovenskej reprezentácie, som si vyžiadal, aby tá výber som si mohol vyberať sám. To tým, že som si robil nomináciu žiary nad dronom pred pár mesiacmi pred odvetom, tak to bolo viac ja menej z mojej strany tlačené, aby tá reprezentácia nebola vyberaná niekedy v septembri a pol roka dopredu deti vedeli, že pôjdu do Izraela. Preto sme mali, asi mesiac a pol pred odchodom do Izraela, sme mali výber priamo žiari na dronom na trati, ktoré som si myslel, že budú podobne v Izraeli, s tým, že tá reprezentácia bola vybraná asi by som v tej chvíli najlepšia, aká mohla byť na Slovensku z pozícií chlapcov aj dievčat. Naše zloženie bolo celoslovenské, celoplošné a všetci mali rovnaké podmienky. A myslím si, že ten výber bol, podľa môjho názoru, jeden z najlepších, aký za posledné roky bol a osvedčuje sa nám to v tom, že sme vlastne bojovali skôr do poslednej chvíli o medaile. Národné výbery dievčat a chlapcov skončili v celkovej klasifikácii zhodne na 5. mieste. Chlapčenský školský výber športového gymnázia Trnava obsadil vo svojej kategórii 9. a dievčenský tým športového gymnázia Nitra 13. miesto. Slovenská výprava cestovala do Izraela s miernymi obavami, no vynikajúca úroveň šampionátu milí ľudia a krásna krajina ich presvedčili o opaku. Nám ako trénerom a dá sa povedať aj účastníkom nás až milo prekvapilo, lebo vo všetkom nás predstihli nielen v príprave, nielen v organizácii, ale vo všetkých sférach, ktoré sme my na Slovensku naučení. Zaujímavosťou celého šampionátu bolo samotné umiestnenie trate. Areál Cross Country bol totiž postavený v údolí položenom 211 metrov pod úrovňou mora je to druhé najnižšie miesto na svete. Tým pádom niektoré tie technické problémy s dýchaním a problémy aj mali aj naši chlapci a naše dievčatá, ale napriek tomu to veľmi dobre zvládli, napriek tomu, že tam neboli dlhodobo nejak ubytovaní, ale sme prišli dva dny pred pretekom. Účasť na takto významnom podujatí v kombinácii s jeho exotickou lokalizáciou ide ruka v ruke s mimošportovými zážitkami ktoré ostanú v pamäti športovcov a členov výpravy po celý život. Po skončení športovej akcie, ktorá bola v Izraeli veľmi úspešná pre slovenskú reprezentáciu, mňa osobne ako trénera nadchla jedna vec a to musím povedať a nie, nie aby som tam zabudol spomenúť. To, že čudzí ľudia, žiari na dronom, ktorí nepoznali deti v Levice, ktoré budú reprezentovať Slovensko, mohli vycestovať a reprezentovať Slovensko republiku tak úspešne, ako tvrdíme doteraz mohli naštíviť miesta, ktoré sú pre nich duchovne blízke. A tie deti to adekvátne potom poslali aj našom maili teda do školy na asociáciu šport na školách a poďakovanie nielen sponzorom, ale aj ľuďom, ktorí sa im venovali, ktorí ich tam viedli a ktorí im mohli umožniť tú cestu, ktorá pre nich znamenala moja aj životnú púť. Izrael ako krajina sa mi veľmi zapáčil. Je to veľmi pekná krajina. Myslím, že organizácia na týchto pretekoch bola veľmi prepracovaná. Nezažil som ešte takto dobre zorganizované preteky. Je to pre mňa veľká skúsenosť do budúcna a dúfam, že sa ešte na niečo takéto raz dostanem. A som vďačný aj za to, že ma Slovenská asociácia športu na školách nominovala na takéto významné preteky a že som mohol reprezentovať Slovensko. A dúfam, že som reprezentoval čo najlepšie, ako som mohol. Účasť na takto významnom podujatí nie je pre slovenský školský šport samozrejmosťou. Nie je tomu tak z dôvodu výkonnosti pretekárov, ale vzhľadom na finančné možnosti slovenského športu na školách, ale aj športu ako takého. Dovolte, aby som poďakoval z tohto miesta všetkým sponzorom, bez ktorých by sme sa nemohli zúčastniť tohto celosvetového podujatia. Odnášame si krásne miesto, odnášame si veľa zážitkov. Ďakujem ešte raz za všetky deti, ktoré sa zúčastnili tohto podujatia, všetkých žiakov, ale aj trénerov, dospelých. Fotografie zo stredoškolských majstrovstiev sveta v cross country nájdete aj na webovej stránke atv TV. .tv.